Čaute, tak dneska zase krajšia ryba na celú podložku. Nádherný zážitok zo zdolávačky. Bolo to rýchly záber, lebo už som mala nejakú polhodinku nachytané. Nerozprávam to kvôli tomu, že aby som frajeroval, ale jednoducho, že naozaj keď sa rozkrmí miesto, keď je dobré miesto, tak tie ryby tam ako keby čakali, hej. Takže majú svoju hodinu, kedy dostanú nažrať a dá sa potom robiť aj takéto ako keby rýchle zábery. Záber bol to isté, čo včera, takže speed 1 a tá prírodný játra peleta. Takže parádny kapor. Veľmi sa z neho teším a idem pustiť. Čaute.